2. decembra 2006 sa na Slovensku konali už po 5. krát komunálne voľby do samospráv obcí a miest. Prvým primátorom Žarnovice bol v rokoch 1991 až 1994 inžinier Milan Šovčík, v ďalších troch volebných obdobiach doktor Dušan Gréger. Na konci roka 2006 bol za nového primátora zvolený stále ešte aj súčasný primátor Kamil Danko a spolu s ním 13-členné mestské zastupiteľstvo. Aby sa mohli ujať svojich funkcií, museli zložiť zákonom predpísaný sľub. Stalo sa tak na ustanovujúcom mestskom zastupiteľstve 29. decembra 2006 a my vám teraz prinášame záznam z tejto udalosti. Vážené pani poslankyne, páni poslanci, vážení riaditelia podnikov, vedúci odborov, milí občania. Dovolte, aby som vás privítal na rokovaní, slávnostnom rokovaní mestského zastupiteľstva, ktoré sa schádza po komunálnych voľbách roku 2006. Toto rokovanie mestského zastupiteľstva má dnes predstaviť nových, novozvolených poslancov, novozvoleného primátora a zabezpečiť plnenie úloh, ktoré budú vyplývať pre toto mestské zastupiteľstvo v volebnom období 2006-2010. Rokovanie mestského zastupiteľstva som zvolal v zmysle paragrafu 12 odseku 1 zákona Slovenskej národnej rady číslo 369 z roku 90 v obecnom zriadení v znení neskorších zmien a doplnkov. Stanovil som deň, hodinu a miesto rokovania, ako aj program dnešného rokovania, ktorý vyplýva z metodických pokynov, ktoré odporúčili program a celé rokovanie dnešného zastupiteľstva viesť tak, ako je uvedené. Vzhľadom k tomu, že ste pozvánky dostali vopred, pýtam sa vás, či má niekto k bodu programu nejakú pripomienku, doplnenie bodu programu, prípadne vypustenie nejakého bodu programu. Pokiaľ nie, vyplýva z toho, že súhlasíte so znením tohto programu a s jednotlivými bodmi. Mám určiť zapisovateľa, takže pani Hajdika Garajová, má niekto iný návrh, prípadne pripomienku k môjmu návrhu. Pokiaľ nie, tak isto konštatujem, že ste sa stotožnili s môjim návrhom. Skôr než začneme rokovať, dovolím si v rámci otvorenia veľmi stručno a krátko zhodnotiť. Týmto zmenám nastalo nielen v našom meste, ale všeobecne na celom Slovensku. Cez to všetko mi nedá, aby som nepoďakoval všetkým tým, ktorí aj v minulosti pracovali ako poslanci mestských zastupiteľstiev počas môjho 12-ročného pôsobenia na poste primátora mesta. Ako poslanci mestského zastupiteľstva úprimne tomuto všetky veci v rámci preberacieho protokolu môžem konštatovať, že prevzal odo mňa úrad, ktorý je konsolidovaný, ktorý je odborne spôsobilý, ktorý nemá vážnejšie ekonomické problémy. Na účtoch mesta a jeho dvoch príspevkových organizácií sa nachádza niekoľko miliónov korún. Som tomu rád, že sa mi to podarilo takýmto spôsobom za 12 rokov zvládnuť. Moje poďakovanie samozrejme patrí všetkým zamestnancom mestského úradu. Najväčším mojim poďakovaním chcem obdarovať pani viceprimátorku Moravčíkovú. Nebyť nej veľa projektov a veľa práce by sa nebolo podarilo tak, ako sa podarilo. Samozrejme, moje poďakovanie patrí pani prednostke mestského úradu, ktorá svojou odbornou prácou, úrovňou riadenia dokázala kolektív
mestských zamestnancov stmeliť a veľmi vysokoodborne viesť, o čom svedčí aj posledný rating, ktorý sme obdržali tuším týždeň po voľbách, kde sme skutočne ani neklesli, ani sme nejakým spôsobom neboli pochybení, viedlo prospech občanov nášho mesta ďalej. Tak som tu už spomenul a vyslovil som jedno veľké poďakovanie pani viceprimátorke Moravčíkovej. Viem, že mi to neprináleží, ale s pána primátorom sme sa dohodli, že prednesiem tu na jeden návrh. Pani viceprimátorka Moravčíková počas všetkých 4 rokov vykonávala túto funkciu za referentský plat. To znamená, nemala žiaden horibilný plat, nemala ani jedenkrát odmenu. A preto si dovolujem vás požiadať z celého srdca, úprimne požiadať o to, aby potom, ako zložíte sľub, aby ste sa stotožnili s mojím návrhom, aby sme jej snáď na záver kariéry viceprimátorky schválili odmenu vo výške 50 000 Sk. A teraz by som poprosil pána magistra Stanislava Bielika, aby prečítal sľub. Áno, poprosím pani predsedkyňu mestskej volebnej komisie, aby prečítala výsledky volieb. Vážené dámy, vážení páni, vážení prítomní, dovolte mi, aby som na základe zákona Slovenskej národnej rady číslo 346/1990 zbierky o voľbách do orgánov samosprávy obcí v znení neskorších predpisov vyhlásila právoplatné výsledky komunálnych volieb, ktoré sa konali v našom meste 2. decembra 2006. Takže poprosím teraz pána magistra Stanislava Bielika, aby prečítal sľub. Poprosím, staňme. Sľubujem na svoju česť a svedomie, že budem riadne plniť svoje povinnosti ochraňovať záujmy mesta a Slovenskej republiky, Ústavu Slovenskej republiky, ústavné zákony, zákony a ostatné všeobecné záväzné predpisy budem pri výkone svojej funkcie primátora uplatňovať podľa svojho najlepšieho vedomia a svedomia. Ďakujem, posadíme sa. Takže gratulujem ti, držím palce, tak ako sme si povedali. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Takže, vážení prítomní, dovolte mi aj po tomto formálnom akte, aby som poďakoval doterajšiemu pánu primátorovi za vedenie aj dnešného slávnostného zastupiteľstva, ale aj za prácu, ktorú odviedol. Ja sa ešte k tomu vrátim oficiálne vo svojom príhovore, ale aby som dodržal program dnešného zastupiteľstva, tak mi dovolte, aby sme išli postupne a poprosil by som na základe výsledkov, ktoré boli oznámené predsedkyňou miestnej volebnej komisie, aby ste jednotlivo pristupovali a svojim podpisom stvrdili akt sľubu poslanca mestského zastupiteľstva. A dovolte, aby ste ma ospravedlili z ďalšieho rokovania, ešte idem mesiac na radnici nadiktovať vedľa a potom idem preberať novú funkciu do nového zamestnania. Takže prajem príjemný deň. Takže ešte raz. Takže poprosím vás postupne, poprosím pani predsedkyňu. Sľubujem na svoju česť a svedomie, že budem riadne plniť svoje povinnosti, ochraňovať záujmy mesta, dodržiavať Ústavu Slovenskej republiky, ústavné zákony, zákony a ostatné všeobecné záväzné predpisy,
a pri výkone svojej funkcie poslanca mestského zastupiteľstva budem uplatňovať podľa svojho najlepšieho vedomia a svedomia. Poprosím vás teraz postupne, aby ste si prišli preberať záver osvedčenia. Ustanovujúce mestské zastupiteľstvo sa konalo v niekdajšej obradnej sieni mestského úradu. S výsledkami volieb oboznámila prítomných predsedníčka mestskej volebnej komisie inžinierka Jana Vavrová. Zvolení funkcionári zložili sľub a obdržali osvedčenia o zvolení. Komunálnych volieb na začiatku decembra 2006 sa v Žarnovici zúčastnilo 2834 oprávnených voličov, čo predstavovalo účasť 55,51%. Okrem novozvoleného primátora Kamila Danka, kandidujúceho za Smer SD, SNS a HZD, sa menej úspešne uchádzali o priazeň voličov ešte dr. Dušan Gréger, inžinier Robert Žiak, Eva Moravčíková, Jaroslav Ubert a inžinierka Mária Števková. Do mestského zastupiteľstva boli spomedzi 42 uchádzačov zvolení Marian Baláš, Jozef Oslanec, inžinier Vladimír Danko, Anna Tužinská, Jaroslav Ubert, bakalárka Viera Šedivcová, magister Stanislav Bielik, Eva Moravčíková, inžinierka Alena Kazimírová, inžinier Peter Kmeď, Vladimír Smelák, Mária Hricová a Helena Richterová. Podľa politickej príslušnosti bolo v mestskom zastupiteľstve 6 poslancov za stranu Smer, 3 za ľudovú stranu HZDS, 2 nezávislí poslanci, 1 poslanec za SDKUDS a 1 za SNS. Zástupkňou primátora sa stala inžinierka Alena Kazimírová. Pani Helenu Richterovú. Ďalej poprosím pána Vladimíra Smeláka. Ďalej poprosím pani bakalárku Vieru Šedivcovú. Ďalej poprosím pani Annu Tužinskú. Thank you.
sa stali právoplatne zvolenými poslancami mestského zastupiteľstva, tak máte právo vyjadriť sa k tomu programu, ktorý je tu, už ako platní poslanci mestského zastupiteľstva, pokiaľ ste mali návrhy, pripomienky v ďalšom rokovaní, nech sa páči. Riešenia prioritných potrieb väčšiny obyvateľov prispôsobené aj možnostiam nášho mesta a samozrejme aj tomu, či máme k dispozícii dostatok ochotných a schopných ľudí tieto úlohy zvládnuť. To najdôležitejšie, čo pre svoj život potrebujú, aj keď opak bude pravdou. V najdôležitejších otázkach sa budem snažiť získať čo najširšiu podporu vás, poslancov, aby som bol presvedčený aj s tým, že tieto návrhy a riešenia, ktoré podporí väčšina zastupiteľského zboru, nie je moja subjektívna predstava najlepšieho riešenia daného problému. Nedá mi, aby som v súvislosti s týmito slovami neupozornil na skutočnosť, že aj mesiac po voľbách sa stretávam s prejavmi nepochopenia mojich predchádzajúcich slov. Je mi úprimne ľúto ľudí, ktorí sa na verejnosti vyjadrujú na moju adresu, na adresu mnohých členov mestského zastupiteľstva, v tom zmysle ako staré štruktúry, červené mravce.